Košickí seniori pripravili ďalšie originálne podujatie Šport troch generácií. V jednom tíme sa tak zišli zástupcovia jednej rodiny. Senior, dospelák aj dieťa. Keď rodina športuje, tak to je dobre. A obyčajne ten senior je tým motivujúcim, že poďte súťažiť, pretože keď ja súťažím, tak aj vy musíte. Na 9. ročníku podujatia sa zúčastnilo 13 tímov. Súťažili v 6 disciplínach: štafetový beh, petang, hod šípkami, stolný tenis, hod na kôš a kop do brány. Viaceré rodiny spoločne športujú aj počas roka. Dneska som prišiel s 10-ročnou vnúčkou a 40-ročným synom. A ja mám 68 rokov. Ale my sme sa tak dohodli, no, že skúsime, lebo trošku ping-pong spolu hrávame, aj vnúk trošku hrá. No a tie ostatné disciplíny, to sú také náhodné. My sa zúčastňujeme každý rok, odkedy existuje táto súťaž. A vlastne ja som ten motivujúci činiteľ z toho. Tak ja, mne sa veľmi páčila táto akcia. Ja tu chodím každý rok, už odkedy sme začali chodiť sem. Hlavne keď hrám stolný tenis, tak keď sa pozerám takedy na babku, tak mi ukazuje, že čo mám robiť. No. Ja celkovo s deťmi rada chodím na takéto rôzne športové aktivity. Viac menej chodíme behať, keď sú nejaké, ja neviem, mikulášsky beh a trojkráľový beh a takéto kadejaké, čo aj boli v meste, narcisové behy. No ale keď sa nájdu aj nejaké iné športové vyžitia, tak takisto prídeme vlastne. A čo ti išlo najlepšie? Šprint. A babka, v čom bola babka najšikovnejšia? Petang a šipky. A museli ťa aj vaši presviečať, aby si sem prišiel, alebo sa ti chcelo? Vôbec, ja som chcel ísť. Súčasťou športovej akcie bola aj súťažná spevácka prehliadka, do ktorej sa zapojilo vyše 50 seniorov.